Zdravím vás, priatelia. Dnes by som sa opätovne a dúfam už teda, že naposledy rada vyjadrila k jednému kanálu. Viacerí ste mi posielali linku na nové video z kanála MAP. Týka sa prijímania utečencov a migrantov a povinné kvóty a kto to vlastne bude podpisovať. Obsah toho si rozoberieme neskôr. Ale na začiatku by som chcela zdôrazniť jednu vec. Za mňa je sloboda prejavu absolútna, pokým sa ňou nenavádza na trestný čin. A aj títo páni na tomto YouTube-ovom kanáli majú právo vyjadrovať sa. Pretože z môjho pohľadu aj hlúpy názor má právo odznieť. To je ich časť slobody prejavu. Moja časť slobody prejavu je, že si ich nepozriem. Dnes som urobila opätovne výnimku, lebo som bola zvedavá, keďže ste mi viacerí posielali správu, že čo to vlastne je. No, pre tých, ktorí to nevideli, tak som strihla ten začiatok a myslím si, že by sme si to mohli osviežiť, že čo tento pán povedal zhruba v 2,5 minúte. Takže môžeme si ho pustiť. Dobrý den, vážení diváci, vítejte u pořadu MAP 1108. Ten prosím vás šiřte po sociálních sítích, protože dnes ráno na mé narozeniny 16. února 2022 bylo Bruselem slavnostně oznámeno, že český i slovenský premiér, tedy Fiala i Heger, souhlasili, cituji, z oznámení Evropské unie, že v Evropské unii bude povinný princip solidarity při přerozdělování uprchlíků. V zásadě tedy pro Česko i Slovensko budou platit slova francouzského navrhovatele tohoto nového imigračního paktu, ministra vnitra Gérarda Darmanina, který po klíčovém jednání v Bruselu, kde se všechno upeklo, oznámil, cituji, tato povinná solidarita při přerozdělování uprchlíků nebude dobrovolná. Potřebujeme mechanismus velké solidarity v otázkách distribuce imigrantů. Tato nová takzvaná solidární distribuce uprchlíků nahrazuje odmítané povinné kvóty na přerozdělování uprchlíků. Po jednání, které toto schválilo, se radovala i bruselská komisařka exkomunistka Ylva Johanssonová a ta po jednání radostně oznámila, že bylo dosaženo plné podpory zavedení povinné solidarity při přerozdělování uprchlíků ode všech členských zemí Evropské unie, tedy od Česka a od Slovenska. No a nyní ještě ta velmi důležitá část zprávy, proč to máte šířit. Tato dohoda je naštěstí pouze ústní dohodou komisařů a vyjednavačů, které tam předsedové vlád poslali a má být písemně stvrzena podpisy teprve 3. března 2022 v Bruselu na takzvané radě ministrů. Jde o radu ministrů vnitra, takže za Česko bude podepisovat Rakušan z hnutí STAN a za Slovensko Mikulec z OLANO. Z toho je jasné, že příslušný dokument odmítli osobně podepsat předsedové vlád a poslali tam raději své ministry. A z toho je jasné, že se politici bojí, že tento podpis bude stát jejich politickou trafiku. A tak se jako vždy v těchto případech mazaně rozhodli pověřit schvalováním tohoto uprchlického paktu 3. března nějaké jiné politiky, ministry. Dokonce ministři mívají ve zvyku tam posílat nějaké své náměstky, aby si také mohli umýt ruce. Tak jsme si vypočuli interpretáciu toho, čo sa vlastne udialo v Bruseli. Áno, Heger bol v Bruseli a áno, určite tam rokovali o veciach. Ale skúsme si ujasniť jednu vec. Kto rozhoduje v EÚ? Diktát Bruselu. To je kto? Tam rozhodujú kľúčky alebo dvere? Tam rozhodujú konkrétni ľudia. Jedno z tých tvrdení, ktoré nám bolo poskytnuté v tejto krátkej ukážke, bolo to, že Heger to nepodpíše, ale nechá to za seba podpísať Mikulca, lebo Heger sa nechce zasviniť. Toto je dezinformácia, dezinterpretácia alebo nevedomosť, ja to nechcem hodnotiť.
Ale skôr by som asi povedala, že neznalosť mechanizmov, ako to funguje v Európskej únii. V Európskej únii Európska rada rozhoduje o tom, ktorým smerom sa Európska únia rozbehne. Európska rada ale nemá legislatívnu funkciu. Ona nemôže prijímať a ani podpisovať žiadne nejaké legislatívne právne akty záväzné pre nás, pre občanov. A Európska rada je tvorená práve premiérmi, teda predsedami vlád členských štátov, alebo prezidentmi. To je buď teda prezident Cypru, alebo Francúzska. Ale všetko ostatné v Európskej rade sú predsedovia vlád. No a teraz sa vás spýtam. Naozaj ste si pri voľbách mysleli, že hlavne, že bude sranda? Že to bude super? Ak tam zvolíte to, čo ste zvolili? Aj na európskej úrovni rozhodujú títo ľudia o nás. Poprosím vás na budúce, a možno, že sa na budúce v tomto kanáli MAP aj trafia a povedia pravdu, ja to nevylučujem. Ale z môjho pohľadu, ktoré videá som od nich videla, lebo na mňa naliehali ľudia, ale pozri si to, za každým to bolo toto isté. Neznalosť a dezinterpretácia. Jednoducho, fakty, ktoré sú, sú dezinterpretované z titulu neznalosti práva Európskej únie. Rovnako si trúfam tvrdiť, že správa aj slovenský, dnes už asi bývalý hlavný mediálny prúd, čo sa týka trestných vecí. Takže viete, aký je rozdiel medzi týmto kanálom MAP, keď vykladá právo Európskej únie a hlavného slovenského mediálneho prúdu, keď vykladá trestné právo slovenské? Viete? Tak mi to prosím vás napíšte do komentárov, pretože ja netuším.